akože niečo vás tu páčiť mal, nič čo to bolo. To nebolo stúpanie, keď vidíme čo. Tomáš ide po nás smrečky, ja idem tu na pokosenú trávu. Až bude pokosená tráva. Oravica pod nami. Peťo na pozemku. Stojím, Peťo. Čaučky, ukážte nejakú bublinku. Drží to 0,5 opadanie. Ale čo to? No, páca prítr, čo to pokajú od nich toto tam?
žiadny. Skupka.